Všetkých vítam. We've already had an opening prayer, Už sme mali modlitbu na začiatok, so it's time for us to spend some time discussing some points that have been raised in the movement. je čas, aby sme teraz spolu hovorili o nejakých bodoch, ktoré vlastne povstali v hnutí. So I want to share a thought before we begin, Chcel by som zdieľať myšlienku predtým, ako začneme. and what I don't want to be misunderstood to be saying A nechcem, aby ste ma zle pochopili, že hovorím niečo iné. is that we are in a literal time of crisis. A to je to, že by sme boli v doslovnom čase krízy. And when I say literal, I mean prophetically. A keď tým myslím doslovne, myslím prorocky. Ellen White says in a number of places Ellen Whiteová hovorí na niekoľkých miestach, that it is in a time of crisis that character is revealed. že v čase krízy sa zjavuje povaha alebo charakter. So, as I say, we're not in a prophetic time of crisis, Takže, ako som povedal, nie sme v prorockom čase krízy, because most, if not all, of the statements that she uses this phrasing lebo väčšina miest, na ktoré ona používa túto frázu, can be placed in a dispensation, sa môžu umiestniť do určitej epochy. and that dispensation is not the one we are currently in. A tá epocha nie je tá, v ktorej sa teraz nachádzame. But as we head toward this crisis, Ale ako smerujeme k tejto kríze, when people know that something important is about to happen, keď ľudia vedia, že sa udeje niečo dôležité, that a crisis is about to occur, že sa objaví kríza, or that their end is near, alebo že ich koniec je blízko, they tend to change their behavior. majú tendenciu zmeniť svoje správanie. And what I've tried to do over the last 12 to 15 months To, čo som sa snažil urobiť za posledných 12 až 15 mesiacov, is to begin to focus our attention on the coming crisis, the Sunday law. bolo to, aby sme začali upriamovať svoju pozornosť na prichádzajúcu krízu, na nedeľný zákon. And I think in order for that to be done, A myslím, že na to, aby sa toto urobilo, we need to reconsider or reevaluate who we are and what we stand for. musíme znovu zvážiť a prehodnotiť, kým sme a za čo stojíme, za čím stojíme. This work of preparing for the coming crisis didn't begin at the IPR camp meetings. Táto práca na prípravu prichádzajúcej krízy nezačala Although some people are using those meetings as a reference point. pri stretnutiach IPR, aj keď niektorí to používajú ako takú odvolávku, tieto stretnutia. And last week, I spent some time in 2 presentations clarifying points that I had made earlier. Minulý týždeň som strávil nejaký čas na 2 prezentáciách, kde som vyjasňoval body alebo tvrdenia, ktoré som povedal predtým. As I said, this is a subject that I've been trying to discuss for over a year. Ako som povedal, toto je téma, o ktorej som sa snažil hovoriť viac ako rok už. And last week, I laid out certain phases of that work. A minulý týždeň som predložil určité fázy tohto diela. And the gradual steps that I've taken to try to awaken our consciousness A postupné kroky, ktorými som šiel, keď som sa snažil prebudiť naše svedomie a vedomie. considering the time in which we're living and
the future crisis ahead of us. K tomu, aby sme sa prebudili do času, v ktorom žijeme a aká kríza budúca je pred nami. And have approached this issue from varying perspectives. A k tejto téme som pristupoval z viacerých perspektív. What my hope is Čo je moja nádej? that each of us, Nech každý z nás, wherever we think that we are in this movement, kdekoľvek si myslíme, že sa nachádzame v rámci tohto hnutia, whether we feel like as though we are full participants, či sa cítime ako plní účastníci, or that we have been disenfranchised. alebo sme boli nejak tak na okraji. So I'll explain disenfranchised. Vysvetlím to slovo. Some people may not know what the word means. Niektorí možno nevedia, čo to slovo znamená. It's people who think that they have been unfairly treated. Sú to ľudia, ktorí si myslia, že sa s nimi zaobchádzalo nespravodlivo. Or misunderstood. Alebo boli nepochopení. And the term that's used in the world to describe that nowadays. A slovo, ktoré sa používa vo svete v týchto dňoch na popis tohoto tu, is cancel culture. Je kultúra zrušenia. Or the idea that people aren't allowed to speak their minds. Je to myšlienka toho, že ľudia nemôžu povedať, čo majú na mysli. Now, I'm not trying to suggest that each of us or any of us can say anything we want to. Nesnažím sa navrhnúť, že kdokoľvek z nás môže povedať, čo chce. We discussed this last week. O tomto sme hovorili minulý týždeň. When I asked the question, or the question was posed, Keď som sa pýtal otázku, alebo taká otázka bola položená, in fact, it was actually a statement, I believe. a skôr to bol výrok, myslím. If we as a movement are now liberal and no longer conservative. Či my ako hnutie sme teraz liberálni a už nie sme konzervatívni. And I tried to show that we are as conservative as we have ever been. A snažil som sa ukázať, že sme takí konzervatívni, akí sme vždy boli. So I'm not suggesting that each of us are free or have the liberty to say what we want, any time that we want, how we want. Takže nemyslím si, že každý z nás má nejakú slobodu povedať, čo chceme, kedy chceme, ako chceme, kde chceme. What, when, Čo, how. kedy a ako. But that needs to be balanced. Ale musí to byť vyvážené. It needs to be balanced with the idea, with the belief. Musí to byť vyvážené s myšlienkou viery, Both corporately and individually, hromadne a jednotlivo. that we are all part of something, Že sme súčasťou niečoho. that we are not leaving groups of people by the side, Že nezanechávame skupinu ľudí niekde na kraji. that individuals or groups of people in our movement do not feel that they have been ignored or rejected. Aby sa jednotlivci alebo skupina ľudí necítili, že boli odmietnutí. Now I know for a certainty Viem naisto, there are some, že sú niektorí, perhaps more than we appreciate, možno ich je viac, ako by sme chceli, perhaps more than we're honest about, a viac, ako sme ochotní úprimne priznať, that do feel disenfranchised, which I defined earlier. ktorí sa takto cítia. To som definoval predtým to slovo, že bolo s nimi zle zaobchádzané. And what I want to do, A to, čo by som chcel spraviť, both as a leader aj ako vodca,
and as a member, aj ako člen, in the closing moments of this dispensation, v tých záverečných momentoch tejto epochy is to gather up the fragments je pozbierať tie kúsky, to prepare for the coming crisis. aby sme sa pripravili na prichádzajúcu krízu. And on the line of the 144,000, Na línii 144 000 I believe we're all aware that there are two crises that follow back to back that are ahead of us. verím, že vieme, že tam sú dve krízy, ktoré nasledujú jedna po druhej. A sú pred Prophetically, we nami. call them the Sunday law and then the close of probation. Prorockých nazývame nedeľný zákon a záver milosti. It seems to me Zdá sa mi, that this is the opportune moment, že toto je tá príležitosť, taký really the moment, final opportunity posledná príležitosť for us to begin this work pre nás, aby sme začali toto dielo of coming together, toho, aby sme sa spojili of putting away our differences a odložili naše rozdielnosti and preparing for the coming a crisis. pripravili sa na prichádzajúcu krízu. So, besides a theological, doctrinal, and technical discussion, Okrem teologickej a také nejakej doktrinálnej diskusie, technickej, so I said doctrinal, theological, and technical, of course. Teologická, doktrinálna, technická, to samozrejme. Besides those issues, Okrem tých, what I've tried to discuss in my presentations over the past 12 months okrem týchto problémov, to, čo som sa snažil hovoriť v mojich posledných prezentáciách za posledných 12 mesiacov, is to give an opportunity for those who feel rejected or separated from us bolo dať možnosť tým, ktorí sa cítia odmietnutí alebo oddelení od nás, an opportunity for them to reevaluate their position, aby mali príležitosť znova zhodnotiť ich pozíciu, their thoughts and their ich feelings, myšlienky a pocity and begin to take steps to be reintegrated into the movement. a aby išli tými krokmi a znova sa integrovali do hnutia. Some have already left bodily, physically. Niektorí už odišli fyzicky svojim telom. They're an important class of people. Oni sú dôležitou triedou alebo takou skupinou, But there's a forgotten class. ale je tu jedna zabudnutá skupina. Those who have chosen not to leave, Tí, ktorí sa rozhodli neodísť, but deep down ale hlboko vnútri do not feel part of the movement. sa necítia byť súčasťou hnutia. And I've tried to express that in different ways. Snažil som sa to vysvetliť rôznymi spôsobmi. That they feel silenced. Buď sa cítia, že sú nejakí umlčaní, They feel that their legitimate concerns aren't addressed. alebo majú pocit, že ich legitímne obavy nie sú That they zodpovedané, can't question. že nemôžu mať pochybnosť. I don't mean question core elements of the message, Nemyslím spochybňovať nejaké zásadné otázky posolstva, but there may be things that they disagree with. ale môžu byť veci, s ktorými nesúhlasia. And whilst that group of people are not my only concern, Zatiaľ, čo táto skupina ľudí nie sú moja jediná obava, I think it's time for them and the rest of us myslím, že je čas pre nich aj pre zbytok nás, to begin to have a conversation aby sme začali rozprávať
personally, osobne, publicly, verejne and in our classes a v rámci našich hodín, to try to attempt reconciliation. aby sme sa pokúsili o také znovu zjednotenie, uzdravenie. It serves no one any good Nikomu to neurobi nič dobré, neposlúži to na dobré, if people feel that they are not really a part of the movement, ak sa that they don't have an identity. ľudia cítia, že nie sú naozaj súčasťou hnutia, že nemajú identitu. And I want us to consider these things Chcem, aby sme zvážili tieto veci. wherever we stand, wherever we are in relationship to this issue, positive or negative. Kdekoľvek stojíme v súvislosti s touto témou, či je to negatívne alebo pozitívne. And I want those members, A chcem, aby títo členovia, whether they're individuals or whether they're a group, či sú jednotlivci alebo skupina, to lay down their weapons aby zložili svoje zbrane and begin to try to be reconciled a aby sa začali pokúšať o takú obnovu, uzdravenie, and that zjednotenie. demands A to vyžaduje, that the rest of us, aby zbytok z nás, those who feel part of this movement, tí, ktorí sa cítia byť súčasťou tohto hnutia, that we have an obligation my máme povinnosť to try to create an environment in this movement snažiť sa v tomto hnutí vytvoriť prostredie, that's willing to be more open ktoré je ochotné byť viac otvorené to different ideas rôznym myšlienkam, názorom, and to have open and honest conversations. aby sme mali otvorené a úprimné konverzácie. In the past, V minulosti, whilst people may not have realized, ľudia si možno neuvedomili, there was an undercurrent that nobody spoke about, bola taká vec pod povrchom, o ktorej nikto nehovoril. which was about American entitlement. Bolo to o americkej oprávnenosti. Can you hear me okay? I said about American entitlement. Yes. Americká oprávnenosť. So this idea Táto myšlienka was based upon inspiration, bola založená na inšpirácii, where America was identified as being central to end-time prophecy. kedy Amerika bola identifikovaná vlastne ako centrálna voči proroctvu záverečných dní. It is, after all, the glorious land. Veď vlastne je to krásna zem. Now, with that prophetic model, S týmto prorockým modelom the leadership that was based in the United States vedenie, ktoré bolo v Spojených štátoch felt a ukotvené, sense of entitlement to maintain control of the work. cítilo toto oprávnenie zachovať si kontrolu nad dielom. And that wasn't a problem until it began to be questioned. To nebol problém, dokiaľ sa to nezačalo spochybňovať. Now, that question wasn't just a theoretical one. Táto otázka nebola len teoretická, It was not based upon discontent. nebolo to založené na nespokojnosti, Or rebellion, alebo rebelii, but let's call it providence. nazvime to
God, in prezieravosť. their infinite wisdom, Boh vo svojej nekonečnej múdrosti raised up people in the movement pozdvihol ľudí v hnutí, who were not from the glorious ktorí land. neboli z krásnej zeme. And over the decades, there have been many A počas 10 ročí boli mnohí, who have helped shape and mold and direct the message. ktorí pomohli viesť a uformovať to posolstvo. But that began to be a problem Ale to začal byť problém, when it was seen that they were beginning to take over leadership positions. keď bolo vidieť, že oni začínajú preberať vedúce pozície. We've all heard of the phrase, Všetci sme počuli frázu they must increase and I must decrease. oni sa musia zväčšiť a ja musím sa menšiť. And the reality of that was more painful than people imagined it could ever be. A realita toho bola oveľa bolestivejšia, ako si ľudia predstavili, že to vôbec niekedy bude. That was in a previous To bolo dispensation. v predchádzajúcej epoche. And everybody here today A každý dnes tu accepts what happened prijíma, čo sa stalo and the consequences of what a happened. následky toho, čo sa stalo. But we entered into another crisis in our Ale movement. my sme v našom hnutí vstúpili do ďalšej krízy. This was not based upon geography Nebolo to založené na geografii nor race, alebo rase, but it was based upon gender, ale na pohlaví. upon, if I can use this phrase, Ak môžem použiť túto frázu, the role and responsibility na role a zodpovednosti of men and women in this mužov movement. a žien v tomto hnutí. And I know that it's dangerous and no longer appropriate to use this this model. A viem, že je to nebezpečné a už to ani nie je vhodné používať tento model. This bipolar model of humanity. Tento bipolárny model ľudskosti. But it's led to a problem within our movement. Ale v našom hnutí to viedlo k problému. If you'll allow me to use this bipolar model for a little bit longer, Ak mi dovolíte, použijem tento bipolárny model trošku dlhšie ešte. that it's not people of color, Nie sú to farební ľudia, it's not those from the glorious nie land sú to ani tí z krásnej zeme, that feel disenfranchised, ktorí sa cítia byť ublížení. it's men. Sú to muži. Half of this movement Polovica tohto hnutia do not feel as though they are equal partners. sa necítia ako rovnocenní partneri. They feel as though they have been cancelled, Cítia sa, ako keby boli zrušení. silenced, Utišení, boli im zapchaté ústa. unable to complain, Nemôžu sa sťažovať, unable to give their perspective, nemôžu dať svoju perspektívu. and basically left without a voice. Boli ponechaní bez hlasu. Now, whilst this is important and serious, Zatiaľ, čo toto je dôležité a vážne, I do need to remind all these men that feel like this všetkým mužom, ktorí sa takto cítia, musím pripomenúť, and I'm not saying it's every man, nehovorím, že je to každý muž, but this is the very experience that women have endured
for Ale millennia. toto je skúsenosť, ktorú prežívali ženy milénia. But it's all too commonplace Ale je to všetko príliš bežné in the world, in the vo church, svete, v cirkvi, in culture and religion, kultúre a náboženstve. because at the end of the day, there's really no difference between the two. Lebo v závere nakoniec naozaj nie je rozdiel medzi týmito dvoma. No difference between the world and the church. Nie je rozdiel medzi cirkvou a svetom. No difference between culture and religion. Nie je rozdiel medzi kultúrou a náboženstvom. A model that I've used frequently Model, ktorý som používal pravidelne, is that they're two sides of the same je, coin. že sú to dve strany tej istej mince. And because we've all been indoctrinated, we've all grown up in this patriarchal framework. Pretože sme všetci boli indoktrinovaní, vyrastli sme v tom patriarchálnom rámci. It seemed normal Je nenormálne? that men would lead, Zdá sa normálne, že muži budú that their viesť, voices and opinions would be heard, že budeme vypočúvať ich názory, ich hlasy budú vypočuté, that they would mold and shape the direction in which this prophetic movement would go. že budú formovať cestu, ktorou pôjde toto prorocké hnutie. But as we have tried to become more egalitarian, Ale keď sme sa trošku viac stali takí rovnostkársky, many men in our movement don't view the change in that way. mnohí muži v našom hnutí nevidia tie zmeny týmto spôsobom. I think many of them believe we have become more sexist. Myslím, že mnohí z nich veria, že sme sa stali viac sexistickí. And they will describe their experience, A popisujú svoju skúsenosť, if they're brave ak enough, sú dostatočne odvážni. quietly, privately amongst friends and confidants, Potichu, súkromí medzi kamarátmi a nejakými dôverníkmi, that they don't see equality že oni nevidia rovnosť, because they see that their voices have been taken away. lebo oni vidia, že im boli vzaté hlasy. For those men, Pre týchto mužov I'm not trying to say to them nesnažím sa im povedať, that this is retribution, že toto je nejaká this is payback. odplata, That this is women taking their revenge. že ženy teraz im vykonávajú nejakú Because I pomstu. fear some of them view this change in that way. Lebo obávam sa, že niektorí tieto zmeny vidia tým spôsobom. But it's not. Ale nie je to tak. This is women To sú ženy, who have, from the beginning of time, ktoré už od začiatku suffered under the oppressive force of men, trpeli pod utláčajúcou silou mužov, not just bad men. nie len zlých mužov. What's worse, that they have suffered under the rule of good men. Čo je horšie, oni trpeli pod vládou dobrých mužov. And I think in many ways that's A worse. myslím si, že v mnohých oblastiach toto je horšie, alebo mnohými spôsobmi. I used the phrase in a previous presentation, V predchádzajúcej prezentácii som použil frázu the enemy within the gate, nepriateľ v bránach. which is not a biblical To term, nie je biblický pojem. because the biblical term or idea Ten biblický pojem alebo taký nápad by bol, is that there's an enemy at the gate, je, že nepriateľ an external force, je v bráne, že je to ako prišiel which is zvonku. what this movement was created to proclaim. A to malo toto hnutie hlásať. Na to bolo utvorené. That there is an enemy
at the gate, že je nepriateľ pri bráne and we need to come together to repel and resist a my it. musíme sa spojiť, aby sme ho zapudili a stáli mu na odpor. But we cannot do that work Ale nemôžeme robiť toto dielo, until we deal with the enemy within. dokiaľ sa nevysporiadame s tým nepriateľom, ktorý je vnútri. And of course, I use the term enemy Samozrejme, použil som pojem nepriateľ. not in a literal sense, Nie doslovným spôsobom, not in a moral sense, ani morálnym, but it's a play on ale je to words. taká slovná hračka. Because if those people in our Ak movement títo ľudia v našom hnutí do not begin to see themselves nezačnú vidieť samých seba as real, genuine, legitimate members of this movement, ako skutočných, naozajstných, legitímnych členov tohto hnutia, they won't join with the rest of us nepridajú sa k zbytku, k nám. in resisting the external foe, Keď bude treba sa vzoprieť tomu vonkajšiemu because nepriateľovi, there is one. pretože taký tam je. We may not fully understand what it looks like. Možno plne nerozumieme, ako vyzerá. We may not understand what it means to resist this external force. Možno plne nerozumieme tomu, ako vyzerá postaviť sa na odpor tomuto tejto Maybe there's vonkajšej still much for us to learn and unlearn. vonkajšej sile. Možno ešte mnohé sa musíme naučiť a mnohé odučiť. But the great controversy is still intact. Ale ten veľký spor je stále nedotknutý, nedotknutelný. The core principles on which it's founded are still true. Tie základné princípy, na ktorých je založený, sú stále pravdivé. And A therefore, teda, not just today, nielen dnes, but over the last 12 months ale, and longer, ale za posledných 12 mesiacov a dávnejšie I've been appealing to this movement som pôsobil alebo volal k tomuto hnutiu, to get its house in order. aby si dali veci do poriadku. And that's not just understanding the theological events that are happening all around A us. to nie je len porozumenie tých teologických udalostí, ktoré sa dejú okolo nás. I'm not negating the need to study what's happening in the world. Nepopieram potrebu toho, aby sme študovali toho, čo sa deje vo svete. But if we're not careful, Ale ak nebudeme opatrní, this work can in and of itself become a distraction. táto samotná vec sa nám môže stať, že nás rozptýlením. Because there are people in our movement that are hurting. Lebo sú ľudia v našom hnutí, ktorí cítia bolesť, cítia sa ubližení. And that hurt is on different levels. A tá bolesť je na rôznych úrovniach. But I think the core issue Ale myslím, že ten kľúčový problém is that these people, je, že títo ľudia, the vast majority of whom are men, väčšina z nich sú muži, feel that they have been put to one side, sidelined, sa cítia, že boli daní na bok, na kraj and that they no longer have a functioning voice amongst a us. že medzi nami už nemajú funkčný hlas. They may disagree with some of the finer points that we believe and teach. Možno nesúhlasia s niektorými takými jemnejšími vecami, ktoré učíme a veríme. There may be some things that they don't understand why we emphasize. A sú niektoré veci, ktorým možno nerozumejú, že prečo ich zdôrazňujeme. They may disagree with some of the things that we speak of. Môžu s niektorými vecami nesúhlasiť, o ktorých my hovoríme. Whilst I am not in any way challenging or questioning the midnight cry message, Zatiaľ, čo žiadnym spôsobom nespochybňujem posolstvo polnočného volania,
and the studies upon which that message was built, a štúdie, na ktorých bolo toto posolstvo vybudované, and more importantly, the methodology upon which it was constructed, a čo je ešte dôležitejšie, na metodológia, na ktorej bolo to skonštruované. maybe some of the questions that these people have, Možno nejaké otázky, ktoré títo ľudia majú, maybe they're correct to ask these questions. a možno majú pravdu, že sa ich pýtajú. Maybe their views have some legitimacy. A možno ten ich pohľad má svoju legitimnosť. Maybe there are things we need to correct, A možno musíme niektoré veci opraviť. or at least explain in a better way. Alebo minimálne lepším spôsobom vysvetliť. So these are some of the thoughts and ideas that have been in my Takže mind toto sú niektoré myšlienky a názory, ktoré boli v mojej mysli, as we approach the Sunday law, ako prichádzame k nedeľnému zákonu. as we are about to crash onto the beach Ako prichádzame k tomu stroskotaniu na pláži. I use this term we collectively. Používam pojem my, ako všetci. We, the world. My, celý svet. As we do that, Keď to urobíme and we see the nearness of the time, a uvidíme tú blízkosť toho času, surely it behooves us. It's our responsibility. určite je to naša zodpovednosť. Nás to As much as lies in our power, toľko, koľko je v našich schopnostiach, v našej moci, to search out the lost sheep of the house of Israel. musíme vyhľadať tie stratené ovce domu Izraelovho. And in this context, A v tomto kontexte the house of Israel is this movement, the stone. dom Izraela je toto hnutie, to je ten kameň. As individuals, Ako jednotlivci, as fellowships, ako as ministries, ako služobnosti and as leaders. a ako vodcovia a I spoločenstva. think it's our responsibility To je naša zodpovednosť. collectively Hromadne. to create a space Aby sme utvorili priestor before the crisis comes upon us and it's too late, predtým, ako tá kríza príde na nás a už bude príliš neskoro, to give an opportunity for dialogue, aby sme dali možnosť na dialog that misunderstandings, a nedorozumenia that hurt feelings a na tie bolavé pocity, can be discussed aby sa o tom mohlo hovoriť and hopefully overcome, a aby sme ich snáď mohli prekonať, so that we can have a sufficient level of unity aby sme mohli mať dostatočnú úroveň jednoty, upon which to move forward. na ktorej sa budeme hýbať vpred. So this is a short summary Toto je také krátke zhrnutie of what I've been trying to do over the past 12 months, toho, čo som sa snažil robiť za posledných 12 mesiacov, when I have spoken, or when I began to speak about the subject of the Levites and then developed our thinking. keď som začal hovoriť o téme Levitov a potom sa to rozvíjalo v našom myslení. When I've spoken at length about what it means to be a teacher in this movement. Keď som v rozsahu hovoril o tom, čo to znamená byť učiteľom v tomto hnutí. I got asked a question recently. Nedávno som dostal otázku. It's a term that's used in the world. Je to pojem, ktorý sa používa vo svete. And depending on which part of the world you live, it could be phrased differently.
Závisiac, na ktorom mieste vo svete žijete, môže sa to rôzne položiť tá otázka. So in English, the phrase is called the following. Takže v angličtine sa to hovorí takto. It's called inclusive writing. Inkluzívne písanie sa to nazýva. And as you can see from the title, Ako už môžete vidieť z toho nadpisu, just picking the word keď inclusive vyberieme to slovo inkluzívne, means to include people, znamená zahrnúť ľudí, which means not to exclude people. čo znamená nie vytesniť ľudí alebo The vylúčiť. question that was asked, Otázka, ktorá bola sa položená, is this a concept or an idea that we should adopt or embrace je toto within our koncept movement? alebo myšlienka, ktorú by sme v našom hnutí mali prijať? And if you have heard of the term before and done some research, Ak ste už počuli o tomto pojme a robili ste nejaký prieskum, you'll have an opinion. budete mať nejaký názor. If you haven't heard of the term before, I'm sure you'll look it up now. Ak ste o tom nepočuli, tak určite si to teraz pozriete. But the simple answer is, I believe yes. Ale tá jednoduchá odpoveď je, verím, že áno. Now, inclusive writing covers many things. Takže inkluzívne písanie prichádza ako mnoho In fact, vecí. it's so expansive that everybody would have their own varying or differing views on what would be inclusive writing and what would not Je be. to také rozsiahle, že určite každý by mal veľmi také odlišné názory na to, čo to je a čo to nie je. But simply put, Ale povedané zjednodušene, I think it's good, a myslím si, že je to dobré, both in our written form and spoken form, aj v písanej, aj v hovorenej forme, to use the core concepts of inclusive writing as much as possible. aby sme používali ten koncept toho inkluzívneho písania tak veľmi, ako sa len dá. Because as the title indicates, Tak ako ten názov indikuje, what we want to do when we speak about people is to include them, to, čo chceme spraviť, je, že keď hovoríme o ľuďoch, chceme ich value zahrnúť, them, chceme im doznať tú ich hodnotu, so they do not feel as though they are aby sa different. necítili, že sú nejakí iní. So I'm sure that after having heard this term, Som si istý, že potom, ako sme počuli tento pojem, some of you will begin to research this, niektorí z vás toto budú skúmať, začnete z toho hľadať and perhaps someone might do a study a on it, možno niekto na to urobí štúdiu. because it's all about including people rather than excluding them. Je to celé o tom, ako zahrnúť ľudí a nie ich vylúčiť. And it's about communicating with one another Je to o komunikácii jeden s druhým. based upon our shared humanity. Na základe našej zdieľanej ľudskosti. And as I spoke earlier, Ako som hovoril predtým, I think it helps people to feel part of something, myslím si, že to pomáha, aby sa ľudia cítili byť súčasťou niečoho. which means people will feel empowered Ľudia sa budú cítiť posilnení, rather than being set aside, skôr ako daní niekde nabok, disenfranchised, daní na okraj, že sú or another word that's often used is marginalized, alebo marginalizovaní. To je pojem, ktorý sa často používa. which means obviously to be put on the margins or on the edge of Čiže something. to je daný na kraj niečoho. So I think it would be a good exercise Myslím, že by to bolo také dobré cvičenie to whatever degree that you're able to or na willing to, akékoľvek úrovni, ako ste schopní alebo
ochotní, to look at inclusive writing and begin to have some aby ste self-examination. sa pozreli na to inkluzívne písanie a mali nejakú, aby ste sa iba samých skúmali. To take out gender biases from your words and your thoughts. Aby ste začali vyberať tie To not speak také rodové of predpoklady people in reference to their what they look like or descriptions of their z appearance. vašich myšlienok, aby ste o ľuďoch nehovorili vlastne v tých zámenách, ktoré podľa toho, ako vyzerajú, ako ich popisujú. Some time ago now, Pred nejakým časom už to je, I mentioned in a presentation som v prezentácii spomenul, that I had a problem with women who had short hair. že mám problém so ženami, ktoré majú krátke vlasy. Now, when I made that Keď som statement, to povedal, which was in the first person, not third ja som to person, hovoril v prvej osobe, nie v tretej, I personified it to myself, ja som si to personifikoval na seba, as I often to ja do. robím často. The vast majority of people understood what I was saying. Väčšina ľudí pochopila, čo som hovoril. That I wasn't speaking about Že myself, som nehovoril sám o sebe, but that I was speaking on behalf of other people or other groups in our ale movement. hovoril som za nejakých iných ľudí, iné skupiny v našom hnutí. Now, as we've spoken about inclusive A language, keď som hovoril o inkluzívnom jazyku, I want to remind us chcem vám pripomenúť, there's a difference between the words that we speak and the actions that we take, že je rozdiel medzi slovami, ktoré hovoríme a skutkami, ktoré robíme. and our thoughts and A motivations. našich myšlienok a motivácií. So, the ideal situation is that those two things, the inner thoughts and the external actions, match, V ideálnej situácii tieto dve veci, myšlienky a skutky, sa zhodujú. but that's a Ale process. to je proces. You will know Budete vedieť, that you're not allowed to abuse people. že nesmiete ľudí zneužívať. Everybody knows that that is the right thing. They believe that. Každý vie, že to je správna vec a tomu veria. I say everybody, I mean in the movement, Hovorím všetci, v hnutí myslím, but there are still adults amongst us stále sú medzi nami dospelí, who abuse others. ktorí druhých zneužívajú. There are still men abusing women, Stále sú muži, ktorí zneužívajú ženy and there are still parents abusing their a children. stále sú rodičia, ktorí So zneužívajú even svoje though there may deti. not be a desire as a parent to abuse your child, Aj keď nemáte tú túžbu ako rodič, aby ste zneužívali svoje parents still dieťa, do that. rodičia to stále robia. There's a disconnect between the belief system and the action. Je tu nezhoda medzi tým, čomu veria a ako sa správajú. This is all to do with the studies related to the nature of humanity. Toto všetko súvisí so štúdiami o prirodzenosti človeka. Our construction, if you like. Z tej našej konštrukcie, keď to tak môžeme povedať. And I've tried to describe this in various ways. A snažil som sa toto popísať rôznymi spôsobmi. So one that I focused on extensively Jedno, na čo som sa dosť zameral, was the fast brain and the slow brain. bol rýchly a pomalý mozog.
And I think I've spoken about that so often. A myslím, že som o tom tak často hovoril. Most of us understand the concepts, at least to a degree. Väčšina z nás rozumie tomu konceptu, aspoň do určitého stupňa. And many of us have read books on it. Mnohí z nás si o tom prečítali knihy. So the ideal situation is that our inner thoughts, our feelings match our behavior. V tej ideálnej situácii naše vnútorné myšlienky sú v súlade s našim správaním. Now, sometimes our beliefs are correct, Niekedy máme správnu vieru, but our behavior is ale wrong. máme nesprávne správanie. That's not good, To nie je dobré, but it's a reality of our humanity. ale je to realita našej ľudskosti. Sometimes Niekedy our behavior is good, naše správanie je dobré, but our thoughts and our feelings are not. ale naše myšlienky a pocity nie sú. You can restrain yourself Môžete samých seba obmedziť, because you're worried about the consequences of bad behavior. pretože sa obávate následkov zlého správania. In English, they use the term, but you bite your tongue. Po anglicky sa povie, že zahryznete si do jazyka. And you've all seen the emoji Poznáte ten taký emotikon, that has a zip over the mouth, čo má taký zips na puse, which means that you want to say something, but you're forcing your mouth shut. znamená to, že chcete niečo povedať, ale zavrete si ústa. So an example of that Príklad toho was back in 2019. bol v 2019, For one day, jeden deň, for one Sabbath, jedna sobota. the women in this Ženy movement v tomto hnutí were told to wear pants or trousers si mali obliecť nohavice and the question that came back a otázka, ktorá prišla, is what if they don't believe in it? je, že a čo ak tomu neveria? What should they do Čo then? majú potom robiť? Because it became a test question. Lebo sa to stalo skúškou. My response A was, moja odpoveď bola, even if you disagree with it, the fact that you follow the rules or the command on that day, aj keď s tým nesúhlasíš, to, že ste posluchli ten príkaz v ten deň, you would pass the test. prešli ste skúškou. And no one knows what that would mean for the future. Nikto nevie, čo to bude znamenať pre budúcnosť. But there was a test to be taken that Ale day. ten deň bola skúška. So we're speaking about inclusive writing because that's the question that was asked. Takže hovoríme o inkluzívnom písaní. To bola otázka, ktorú som dostal. We've spoken about the differences of inner thoughts and external actions. Hovorili sme o rozdieloch vnútorných myšlienok a vonkajších skutkov. And how they can differ. A ako sa to môže líšiť. And I've spoken about the parable that I gave. A hovoril som o podobenstve, ktoré som dal. About a man not liking a woman's appearance. O mužovi, ktorému sa nepáči výzor ženy. And it was in the context of short hair. Bolo to v kontexte krátkych vlasov. So a number of people contacted me afterwards Niekoľko ľudí ma potom kontaktovalo and they were wondering if I was speaking about myself. a pýtali sa ma, či som hovoril sám o sebe. Because they felt surprised that I would
openly speak about my dislike of short hair. Lebo ich to prekvapilo, že ja takto otvorene hovorím o tom, že sa mi nepáčia krátke vlasy. So they had not understood the exercise I was trying to take us through. Čiže oni nepochopili, že to bolo také cvičenie, ktorým som nás prevádzal. And one of the thoughts that came up in that discussion that I had with those several A people jedna z myšlienok, ktorá prišla v tých diskusiách, ktorú som mal s niekoľkými tými ľuďmi, was that whilst it was legitimate, whilst it was okay, bolo, že zatiaľ, čo to bolo legitímne alebo v poriadku, whilst I had a right mal som právo as an individual, ako jednotlivec an individual man, a muž to have an opinion mať názor upon the likes and dislikes that I would have ohľadom toho, čo sa mi páči a nepáči, about a woman's appearance. o tom, ako žena vyzerá. The example was long hair or short Ten hair. príklad boli krátke a dlhé vlasy. I was told, whilst it's legitimate to have those opinions, Zatiaľ, čo mi bolo povedané, že je legitímne mať tieto názory, because I'm free to, lebo mám na to slobodu, what they felt I didn't have a right to do, to, čo sa oni cítili, že na to nemám právo, or what I shouldn't have done alebo čo som nemal urobiť, as a leading figure, ako vodca, is to express my opinion in the way that I je had. vyjadriť môj názor týmto spôsobom. And what I found the most interesting Čo thing sa mi zdalo také najzaujímavejšie, and the most concerning mám thing z toho aj najväčšiu obavu, was not that I had been misunderstood, nejde o to, že ma zle pochopili that they didn't see that this was a parable, a nevideli, že je to podobenstvo, that I wasn't speaking about my že ja opinions, som nehovoril o mojom názore, but about others, ale o druhých. that to make a point, I identified as them, with them, Ale že aby som urobil pointu, tak som sa s nimi identifikoval. those men who have an opinion. Tí, ktorí majú ten názor. So what I found most To, worrying, z čoho mám najväčšiu obavu, and maybe you will disagree with what I'm about to say, možno budete nesúhlasiť s tým, čo poviem, but for me, it comes down to this idea of inclusive language. ale pre mňa to prichádza k tejto myšlienke inkluzívneho jazyka. Because inclusive language is good. But I think what's more important Čo je dôležitejšie? is to have inclusive thoughts, Mať inkluzívne myšlienky, that our thinking is inclusive, aby naše zmýšľanie bolo inkluzívne. not just our words, our Yeah. language. Nielen naše slova a náš jazyk. And I'm of the opinion, A ja mám taký názor, and this is not a parable, this is me, toto nie je podobenstvo, toto som ja, so you're welcome to disagree. takže môžete so mnou nesúhlasiť. And I'll use this again in a damaged framework Použijem to znova v takom poškodenom rámci, as a man ako muž, speaking about women. hovoriaci o ženách. I don't believe Neverím, that I even have a right že mám právo to have an opinion mať nejaký názor about a woman's hair. na to, aké má žena vlasy. I use the word opinion. Použil som slovo názor. I don't think I have a legitimate, I don't think it's legitimate for me Nemyslím si, že je to have legitímne, a personal preference, aby som mal nejakú osobnú preferenciu. because what ends up happening Lebo to, čo sa nakoniec stane, is that I end up marginalizing women. je, že budem ženy dávať na okraj.
based upon their looks. Na základe toho, ako vyzerajú. And I think that's, for me, fundamentally wrong. A myslím si, že to by bolo pre mňa od základu nesprávne. I think it's fundamentally correct Myslím si, že je to od základu správne, for an individual, aby jednotlivec, for a woman, žena, to have a preference, to have a choice mala voľbu, mala to, čo... about her own look, Mala vlastnú preferenciu o svojom vlastnom výzore, upon her own appearance. vzhľade. So she can choose for herself how she looks, Aby ona sama sa mohla rozhodnúť, ako vyzerá, what she prefers, čo ona preferuje, but as an outsider, third person, ale ako tretia osoba, outsider, I don't think I have a legitimate right to have a preference. nemyslím si, že mám legitímne právo mať nejakú preferenciu. I think my response should be, Moja odpoveď by podľa mňa mala byť, if she prefers to look that way, keď ona chce tak vyzerať, then not only is that her right, nielen je to jej právo, then that's good ale je to dobré for her. pre ňu. And I can't say whatever I think, Nemôžem povedať čokoľvek ja si myslím, because the ideal situation to be in lebo tá ideálna situácia, v ktorej by sme mali is that I byť, don't judge a person, a woman, on her appearance, je, že nebudem ženu súdiť podľa jej vzhľadu. which means I don't have a preference. To znamená, že nebudem mať nejakú preferenciu. Now, I know there are people who are going to disagree. Viem, že sú ľudia, ktorí budú s týmto nesúhlasiť. They're going to argue Budú proti tomu that argumentovať, people have a preference based upon appearance, že ľudia majú svoje preferencie na základe vzhľadu based upon attraction. a príťažlivosti. But I'm not focusing upon that aspect of our humanity. Ja teraz sa nezameriavam na tento aspekt našej ľudskosti, Because when we do, lebo keď to urobíme, when we speak about people that we're sexually attracted to based upon their appearance, keď budeme hovoriť o ľuďoch, ktorí nás sexuálne priťahujú vďaka svojmu vzhľadu, I think if we're not careful, myslím si, že ak nebudeme opatrní, we end up falling into a ditch. padneme do jamy. So I've collected some various thoughts Zhromaždil som niektoré myšlienky and packaged them together into this question, a som ich všetky dal do jedného balíka v tejto otázke. which is about being inclusive, A tá je o inkluzívnosti. not only in our language, Nielen v našom jazyku, but in our thoughts. ale aj v našich myšlienkach. Wherever you stand, wherever you are in this movement, Kdekoľvek stojíme, kdekoľvek sa v tomto hnutí nachádzame, whether you're one of the people who do judge on people's appearance, či sme jeden z tých, ktorí druhých súdia podľa ich vzhľadu, that you've told people that you prefer them a certain way, či sme ľuďom povedali, že sa nám to páči určitým spôsobom, which means that you desire to mold them in your image according to your preferences, čo znamená, že ich chcete formovať podľa vašich preferencií, podľa I'd ask you to stop vášho obrazu. Ja vás žiadam, aby ste s tým prestali. and consider their humanity, not your preferences. Aby ste zvažovali ich ľudskosť a nie vaše preferencie. All of these thoughts, all of these ideas Všetky tieto myšlienky are all interconnected. sú spolu prepojené. And the connection is A to prepojenie je, that we need to come together že musíme prísť spolu
and to attempt to stop focusing upon our differences a snažiť sa prestať sa zameriavať na naše rozdielnosti and not only see our shared humanity, a nie len vidieť tú našu zdieľanú ľudskosť, but also to realize that prophetically we are together, ale tiež uvedomiť si, že sme spolu prorocky, that we're not some random individuals. že nie sme nejakí náhodní jednotlivci, We're the 144,000 sme 144 000 who are required a od nás sa požaduje, to march in step aby sme išli jedným krokom, pochodovali. to Spoločným view krokom. things the same way, Aby sme veci videli rovnakým spôsobom. to have a common identity, Aby sme mali spoločnú identitu, mission, misiu and perspective of the truth. a perspektívu pravdy. If you feel Ak cítite, that you've been misunderstood, že ste boli zle pochopení, mistreated, že sa s vami zle zaobchádzalo, rejected, boli ste odmietnutí, if you feel that you may have done that to somebody alebo ak sa cítite, že ste to urobili niekomu, individually and collectively, osobne alebo hromadne, interpersonally and organizationally, či v rámci vzťahov alebo v rámci organizácie, seems to me zdá sa mi, that this is the last opportunity that we have že toto je posledná možnosť, ktorú máme, of seeking for the lost sheep and bringing them back into the fold. aby sme vyhľadali tie stratené ovce a priviedli ich naspäť do ovčinca. Some may make it back on their own, Niektoré sa vrátia možno samé, but the vast majority need to be searched out ale and healed. tú väčšinu musíme my nájsť a uzdraviť. This is not license Toto nie je licencia to ignore the truth, vedieť pravdu, to pretend that there are no rights and wrongs, predstierať, že nie sú žiadne veci that správne we're a free to nesprávne, believe what we want. že máme slobodu si veriť, čo chceme. But this is an opportunity Ale toto je možnosť, for each of us aby každý z nás to question our individual and corporate place in prophecy. Si tak položil otázku, kde je naše individuálne aj hromadné miesto v proroctve. We have been spared Boli sme ušetrení the burden, bremena the responsibility a zodpovednosti, of taking care of others. aby sme sa museli starať o druhých. We have been spared the responsibility of having to take care of others. Boli sme ušetrení tej zodpovednosti, aby sme sa museli starať o druhých. Because we have an opportunity now Lebo teraz máme možnosť, to take care of ourselves aby sme sa postarali sami o and to seba, prepare for the coming crisis. jeden o druhého a pripravili sa na prichádzajúcu krízu. Let's pray. Poďme sa pomodliť. Dear Lord, Drahý Pane, as we open this weekend camp meeting, keď otvárame tento camp meeting, as it takes its place in prophetic history, ako sa to deje vo svojich prorockých dejinách, as together we explore the truths that you want us to understand, spolu skúmame tú pravdu, ktorú chceš, aby sme that will rozumeli, be brought to view during these coming presentations, ktorá bude privedená na pohľad v tých prichádzajúcich prezentáciách. I thank you Ďakujem ti for myself za mňa samého and behalf of all those in the movement a za tých všetkých, ktorí sú v hnutí, for being allowed to be a part
že si nám dovolil byť tvojou a súčasťou, part of this great prophetic movement, súčasťou tohto veľkého prorockého hnutia, not only corporately, nielen hromadne, but as an individual, ale ako jednotlivci. that you have given me a glimpse, Že si mi dal vidieť, že si mi dal ten that you have given taký... each of us a glimpse A každému z nás si dal taký záblesk into your divinity z tvojej božskosti. and what it means A čo to znamená? to be a living God, Byť žijúcim Bohom, one who takes responsibility tým, ktorý berie zodpovednosť for their behavior and their actions. za správanie, That when things go wrong, že keď sa veci pokazia, when you're accused of Keď si- bad behavior, obvinený zo zlého správania, you don't shy away, tak sa nestiahneš, you don't run away, neutečieš, but you face your responsibilities. ale čelíš svojej zodpovednosti. It's my prayer, Je to moja modlitba and I hope the prayer of everybody here, a dúfam, že modlitba každého tu, and through the coming meetings, aj cez tie prichádzajúce stretnutia, that we will enter into aby sme vošli and share that part do toho a zdieľali tú časť of your divinity, tvojej božskosti and we can live a môžeme žiť as your counterparts. ako tvoj naprotivok. In Jesus' name, V mene Ježiša. amen. Amen.